short, one short, short. 40. One pit. Purple! What are you watching, you fucking shithead? Purple! Purple! The fuck are you watching, you stupid piece of shit? Ja som ti obľúdatý hajzel, ja čo na verejnoprospešné práce chodím, chodníky zametám, tak ja budem za obľú tomu kokotovi červenému. The fuck are you watching, you fucking dumb shit? I told you to watch ops 3 times. Takže nazdar ľudia, moje meno je Tomty a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa pokúsime spraviť niečo takéto. Takže je to iba klasické prehrávanie nejakých songov v podstate do voice chatu. Nie je to nič zložité a môžete to využiť napríklad pri hrách s kamarátmi. Zasmiete sa aspoň, keď tam stiahnete fakt nejaké bullshity. Nie je to vôbec zložité, v tomto videu si povieme, ako to všetko nastaviť, aby nám to všetko fungovalo tak, ako má. Takže poďme na to. Takže ja sa vám tu už hlásim priamo z plochy. Najprv zistíme, ako to vlastne stiahnuť a potom ukážem, ako to nainštalovať. Čiže otvoríme si nejaký prehľadač klasický, pre mňa to je Google Chrome, srdcovka od malička. A do Google si napíšeme iba Slam CSGO. A prvé, ktoré nám vyhodí, je vlastne to, čo potrebujeme. Čiže toto je tá stránka, ktorú potrebujete vlastne nájsť. Pokiaľ máte problém si to takto nájsť, tak vám to dám pre istotu aj do popisku, tento link. Takže jediné, čo treba spraviť, je stiahnuť download. Vidíte už thank you for your download, kde sa nám to stiahuje. Dáme si to teda na plochu, hýbaj sem. Takže máme to tu. Máme to vlastne v rare, pokiaľ nemáte WinRAR, tak si ho stiahnete, alebo nejaký proste zip program, ktorý vám dokáže otvoriť proste zazipovaný súbor. Takže to otvoríme. Máme tu, fuck you, máme tu dva súbory. Tie si dáme do nejakého priečinku, pre mňa to bude Slam 1, pretože už tam mám vlastný Slam. A nakopírujeme si tam tie dva súbory. Zavereme všetko klasika, opäť má pohodu. Takže máme tu dva súbory, NI Audio a Slam. Čiže čo spravíme ako prvé je to, že sem Slam pustíme. A teraz sa nám vlastne pustil Slam, vytvoril sa nám to zložka CSGO. Tu no môžete rovno vidieť, že mi tu našlo hru Counter-Strike Global Offensive, čo je vlastne tá naša. A nic viac si vlastne nepotrebujete robiť. Ja si toto ešte mením na tlačítko K, ktoré vlastne viacej používam ako X, pretože ja voice-chatci púšťam cez ľavé tlačítko myšky, cez button 4 to je, alebo neviem ktoré. Takže preto tam dávam káčko, ľahšie sa mi to kliká. Čiže tu si nastavte vlastne aký key chcete, aký vlastne key potrebujete. Ďalej, tuto kde máte napísané import, si naimportujete songy, ktoré chcete prehrávať. Čiže dáme import, dáme si tam čo ja viem, treba Suka Blade song. Takže pridal som si tam jeden song. Ďalej čo už iba potrebujeme spraviť je pustiť CS-ko, čiže dám play. Počkaj, keď sa mi pustí. Fakt, to stihnem aj na večera zatiaľ. Dobre, už sme tu, tak si tam dáme nejakú mapu. Prečo mne ide konzola? Tak si dám map, The Inferno napríklad, dá mi nové Inferno, počkáme, s kým sa to načíta. Oh. Nice. OK, tak sme už priamo na tej mape, potom máme preč, sme tu sami konečne. Čiže keď už ste v tej hre, máte tam song, ktorý chcete, tak kliknite tlačítko Start. Tu vám napíše, že don't forget to type exec slam, jasne, to si povieme. Dáme OK. Keď už to je pustené, importovať sa vám už nedá, to je vec, ktorú by ste mali vedieť, potom musíte stopnúť na importovať a znova spustiť. Čiže keď to máme pustené, tak si pustíme iba CS-ko. Keď sme v CS-ku, tak si otvoríme konzolu a napíšeme exec slam. Potom dáme LA, čo nám vypíše list songov, čiže dáme LA, vidíte, že tam máme song, ktorý máme pridaný. Kebyže tam máme 20, tak ich nám tam vypíše 20, my tam máme 1, takže nám tam vypísalo iba 1. Teraz klikneme jednotku, alebo tam vidíte v tej hra na tej zatvorke, že časti slova, ktoré keď napíšete, tak vám to dá automaticky tú jednotku, že máte tam Suka Blade song, čiže keď napíšete Suka, tak vám automaticky zadá jednotku a bude vám prehrávať. Čiže keď napíšeme Suka, tak dám za jednotku, ale môžete jednoduchšie to spraviť tak, že vidíte, že to je prvý song, tak napíšete jednotku a dávam tam ten Suka Blade song, kebyže tam máte viacej. Potom samozrejme zase, keď máte už viacej tých songov, tak je to dosť dobré, pretože si nezapamätáte niekedy číslo toho a potom to tam nebudete hľadať 3 hodiny. Takže máme tam Suka Blade song zadaný, teraz jediné, čo potrebujem spraviť, je stlačiť to tlačítko, ktoré sme si predtým zadali. Ja to mám Kačko, čiže keď kliknem Kačko. When you
play CSGO, you just say rush B and go. When you meet Petrinko, you ask him for Malako. When you play CSGO. Takže môžete vedieť, že to funguje a to je vlastne celá veda toho programu. Nepotrebujete sa s tým nejakým inakším spôsobom trápiť, jedine čo potrebujete stiahnuť ten program, rýchlo sa tam naštelovať, pustíte zvuky a idete si proste svoje. Takže vám ďakujem, že ste kúkli toto krátke tutoriálne video. Dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že sa takisto vidíme aj pri ďalšom. Dnes sa zatiaľ s vami lúčim, zatiaľ sa majte a čaute.